Predstavte si pilota v lietadle, ktorý letí úplne naslepo. Nemá žiadne senzory, ktoré by mu oznamovali výšku, rýchlosť, náklon lietadla. Veľmi pravdepodobné, že takýto let by asi veľmi dlho netrval a skončil by katastrofálne. To, čo umožňuje pilotovi bezpečne vzlietnúť, letieť a pristáť, je neustála spätná väzba, ktorú získava zo svojich senzorov, ktorá ho informuje o tom, v akej situácii alebo v akom štádiu sa let nachádza. Na tomto príklade vidíme, že spätná väzba je v tejto situácii veľmi dôležitá. A nie inak to bude aj so spätnou väzbou, ktorú môžeme alebo by sme mali poskytovať našim zamestnancom. A o tom bude aj dnešný príspevok. Budeme sa baviť teda o spätnej väzbe. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor a coach a ako som už na začiatku toho dnešného videa avizoval, tou témou bude spätná väzba. Mechanizmus alebo proces, ktorý nám umožňuje korigovať správanie alebo jednanie našich zamestnancov. Samozrejme, my môžeme žiť v situácii, kedy všetci naši ľudia, všetci naši zamestnanci, ktorých manažujeme, robia presne to, čo od nich očakávame, robia to presne tak, ako chceme a robia to presne s tým zámerom alebo s tým dosiahnutým cieľom, ktorý po nich chceme. To je ale prirodzene taký ideálny stav a pokiaľ toto sa deje vo vašej firme alebo s vašimi zamestnancami, tak potom kľudne môžete toto video zastaviť, pretože problematika spätnej väzby je pre vás z nejakého zázračného dôvodu celkom zbytočná. Ale pre väčšinu manažerov alebo majiteľov firiem, ktorí potrebujú svojich zamestnancov nejakým spôsobom riadiť, je spätná väzba veľmi, veľmi dôležitá. Spätná väzba je totiž to, čo vám umožňuje korigovať tie kroky. Ten zamestnanec prirodzene skôr alebo neskôr urobí nejakú chybu, urobí nejaký omyl. Jednoducho tomu sa nedá vyhnúť. Sme ľudia, sme omylní, chybujeme. Mnoho manažérov je veľmi háklivých na rozličné chyby a skôr ako spätnú väzbu od nich čakáme nejakú kritiku, možno ešte horšie by sme to mohli nazvať. Čo ale nerieši ten problém a častokrát sa po takejto kritike objaví tá situácia, že ten problém sa objaví znovu a znovu a znovu. Nedošlo ku korekcii toho správania, ktoré v tom minulom prípade viedlo k nejakému problému. Takže, ako na spätnú väzbu? Veľmi stručne a veľmi jednoducho. Spätná väzba je informácia pre toho človeka. Tak ako senzor informuje pilota, letíš vysoko, letíš nízko, letíš rýchlo, letíš pomaly, tak aj tá informácia pre toho človeka by mala byť o tom, čo práve robí. Prvý element alebo prvý parameter dobrej spätnej väzby je, že v ideálnom prípade by sa mala odohrávať priamo v danej situácii. To znamená, že ak daného človeka si všimnete, že robí nie úplne niečo v poriadku, napríklad váš zamestnanec obsluhuje zákazníka a nevybaví ho korektne alebo nevyrieši jeho požiadavku, tak nečakáte mesiac, kým si s tým zamestnancom sadnete a vytiahnete to z minulosti tú situáciu, ale pracujete s ním okamžite, respektíve vybaví zákazníka, keď ste napríklad na prevádzke, zoberiete si ho bokom a dávate mu spätnú väzbu. Spätná väzba teda je priamo na danom mieste alebo s krátkym nejakým odstupom, ale určite nie nejakým mesačným alebo dvojmesačným, maximálne týždeň by som to tak videl, potom už je to niečo, čo je dávno zabudnuté alebo z väčšej miery zabudnuté, nedá sa s tou situáciou pracovať. Takže priamo na mieste. Ďalej, spätná väzba je poskytnutie faktickej informácie. Ten senzor tomu pilotovi nehovorí, ty si neschopný, ty to nevieš, ty si úplne hrozný, s tebou sa nedá spolupracovať, vyhodím ťa, ale hovorí mu, letíš vo výške 8000 stôp, alebo letíš rýchlosťou 237 km. Veci, ktoré sú faktické, pretože len tieto faktické informácie majú pre toho zamestnanca nejakú cenu. Navyše, ľudia, ktorí poskytujú zlú spätnú väzbu, tak väčšinou útočia na osobnosť toho človeka. Si neschopný, si pomalý a neviem aký.
To sú informácie, ktoré vám ten človek môže rozporovať, nemusí s tým súhlasiť, pretože on si o sebe myslí, že je v pohode, že je OK. Ale keď poskytnete faktickú informáciu, to znamená, že mal si prísť do zamestnania na 8.30, prišiel si 8.50, tak je to jasné. To sú nejaké fakty, to jednoducho platí, je to čierne na bielom a môžete napríklad potom poskytnúť ďalší krok alebo ďalšiu fázu spätnej väzby, ktorá obsahuje prísľub nejakej želanej budúcnosti. To znamená, že ponúkate nejaké riešenie. Nie len, že toho človeka kvázi kritizujete cez tú spätnú väzbu, čo urobil nesprávne a dávate mu fakty. Povedzme, zákazníkovi si nepoložil jedinú otvorenú otázku, ktorou by si zistil jeho potreby a zistil, či môže u nás nakúpiť alebo nie. Navrhujem ti riešenie, v rámci ktorého sa naučiť alebo budeš klásť zákazníkovi otvorené otázky. To je to, čo od teba chcem. Takže spätná väzba má také dve roviny. Tá prvá rovina je identifikačná, zachytíte to správanie, označíte ho, okomentujete ho a poskytnete tú informáciu tomu zamestnancovi. A druhá fáza je, že ponúkate nejaký obraz budúcnosti alebo ponúkate nejaké riešenie. Malo by to vyzerať takto a môžete ponúknuť ten cieľový stav a môžete tomu človeku pomôcť tým, ako ten stav má dosiahnuť. Povedzme, ho pošlete na školenie, budete ho koučovať, ukážete mu, ako sa to má robiť a tak ďalej. Vtedy má spätná väzba ten účel, ktorý má mať, a to je tá korekcia. Takže keď poskytneme takúto diferencovanú špecifickú spätnú väzbu, ktorá sa zameriava na fakty, konkrétne údaje, je tam nejaká želaná budúcnosť a je tam nejaké riešenie, ktoré tomu človeku ponúkneme, ponúkame, aby vyriešil ten problém, povedzme ten náš zamestnanec teda nevie klásť tie otvorené otázky tomu zákazníkovi, tak ho to naučíme. Spätná väzba, ktorá je útočná, konfliktná, kritická, kde si len ventilujeme nejaké svoje emócie z toho, že došlo k nejakému prúseru alebo niečo sa nepodarilo, tak takáto spätná väzba stojí zbytočne náš čas, našu energiu, zamestnancov čas, zamestnancovú energiu a navyše zamestnancovú motiváciu. A čo je najhoršie, pri takomto negatívnom type spätnej väzby sa nikto nikam neposunie, problém sa nevyrieši, takže ste sa vlastne nepohli ani o milimeter, len ste stratili čas, energiu, svoju zamestnancov a tak ďalej. Ja teda dúfam, že na základe informácií, ktoré som vám o spätnej väzbe poskytol, budete vedieť poskytnúť svojim zamestnancom takú spätnú väzbu, z ktorej budú profitovať nielen oni, ale aj vy, vaše oddelenie a vaša firma. No a v tom vám, ako obvykle, držím palce.